sú dobrí ľudia a zdaj nám povedia. Otvárajte bránu, bránu maľovanú, inak si ja nezlámem pierko z majeránu. Dobrý deň, ospolok. Dobrý. Nuž, vidím, že tu máte také vlajočky. Tento mládenec povedal, že tu sa vraj pristáme a voľakú krásnu devu stade to vraj vytiahnime. Nuž, pustite nás ďalej pohľadať si ten krásny kvet. No, čo keď musíme, tak pustíme. Vediem vám ženícha. Či ho radi máte, ak ho radi máte, tak ho privítajte. Ak ho však nechcete, prosím vás, že nám to povedzte. My už takmer hodinu chodíme, nohy si necítime. Prišli sme pred váš prah nevestu od vás vypýtať. Počuli sme, že vraj takú, po ktorej srdce našeho ženícha túži máte. A keď pekne poprosíme, tak na ňu možno aj dáte. Zaslušné tu privítanie, daj vám Pán Boh dobré zdravie. Neprišli sme z vôle svojej, ale z vôle ženíchovej. K tomu cieľu prichádzame, svoju prosbu predkladáme, aby vaša dcéra ctená bola dnes tu s týmto mládencom zosobášená. Pravda, ak si ju nájdeme. No. Pripnite pierko svojmu nastávajúcemu. No. Milá tvoja nevestička, tak ťa pozdravuje, že na znak svojej lásky pierko ti daruje. By ti slúžilo k srdcu spokojnosti, by si sa presvedčil o jej dôvernosti. Mali ste jej naliať za jeden, sa jej trasú ruky. Chránte si svoju lásku, ktorú dnes cíti na každom kroku. Chránte si zdravie, chránte si šťastie. Ja vám želám mene svojom veľa zdravia, veľa šťastia, veľa krásnych zdravých detí, veľa porozumenia a nikdy sa nedajte odradiť poznaním tým, že ten druhý nie je bez chýb a bez nedostatkov. Berme teda do rúk naplnené čaše, zavýšľujme mladým úprimnosti naše. Nech sú krásne a šťastné stále a zelené ako naše háje. Živio!
Začiatok krmenia tam predvedie Štít, koniec krmenia potom Peťo. Takže kontrolná otázka. Ako sa začína krmenie? Podbradníky už máme, takže ako? Zoberieme lyžicu. Zoberieme lyžicu, výborne. Takže no, všetko, čo robíš, teda vravíš aj rob. Naberieme polievku. Naberieme polievočku a hneď chýba. Nie. A čo keby to teplé? Čo keby mu opaliť jazyk? Pofúkam, okoštujem, okoštovanie všetko zjesť. Potom ti detko bude plakať od hladu, to nemôžeš zjesť. Je to možné? Takže ešte raz. Naberiem, pofúkam, okoštujem. Dobre je? A všimnite si, žiaden slížik, žiadne mäsko, vodička, babetka sa neboskávajú, áno? Ako Guillaume obledov, taký bol fajn červený, ako obledov. Poď sem bližšie ku nám, budeš sa dívať, poď aj ty ku nám, tak? Nech sa páči. Tak, počkaj Janka ešte chvíľočku, tak? Tak to dáme vlásky, aby to bolo trošku také. Ty sa dobre dívaj. Po druhýkrát, deva, venček či hlavku? Hlavku sťať. Tak hlavku sťať. Koľko má človek litrov krvi, viete, milí priatelia? Rúšky, pekne si to chyť. Chyť si to takto tak. Nech sa páči, počkaj tu. Ja ti to takto nachystám, ty môžeš zaťať. Ja, Guillaume. Tretíkrát ešte, môžem? Mám sa ešte tretíkrát smýtať, či máme oťať? Ešte tretíkrát? Dobre, takže po tretíkrát, posledný krát, a keď nie, pozri sa, aký je pripravený, odne to hneď. Takže takto hlavku dole, na hrnčok, takto, tak. A ideme. Tak čo? Venček či hlavku? Venček. Výborne, ďakujem. Aj nepadol kameň zo srdca. Zatlieskajte. Toto bol slabý potlesk, lebo oni neprichádzajú, takže ešte väčší potlesk. A je to tu.